Dnes si ukážeme typický odkyt figurí v otvorení Čauky Mňauky z Eva z Myšík a v tejto partii si ukážeme, ako veľmi často môžete získať v otvorení figuru, ak váš super teda nebude dávať pozor. Ale ešte predtým, než začneme, nezabudnite dať odber tohto kanálu, aby ste mohli sledovať aj ďalšie videá, ktoré pre vás samozrejme nachystám. Táto partia sa odohrala medzi dvomi hráčmi. Bielý mal Elo 1888, čierny alebo čierna Julia mala Elo 1527. Partia prebiehala nasledovne. E4 C5, všetko jasné, zrozumiteľné, jazdec F3, jazdec D, teda pešiak na D6, C3, taká akože malička vsúka, s plánom prípadne na D4 a vlastne bojovať o to centrálne pole. Prišlo jazdec na F6, je napadnutý pešiak, no a teraz vlastne bielý robí takú, ani neviem, či to nazvať nejakou fintou, ale zahrá vlastne H3, aby blokoval políčko G4, napríklad pre strelca, ktorý môže dať do väzby jazdca, alebo prípadne tam niekedy môže skočiť jazdec a útočiť na pole F2, a tým ale pádom necháva stále napadnutého pešiaka na E4. Samozrejme, zobraďuje chyba, ale veľa hráčov to spraví, dokonca aj vo vážnych partii, jednoducho, že vám ho vyhodia a tešia sa, že majú o pešiaka viacej. No a v tejto chvíli môžete si aj pauznúť video, prichádza veľmi jednoduchý ťah, ktorým vlastne toho jazdca práve získate. Áno, ak ste ho správne našli, je to dáma na A4 šach a je to vlastne taký typický dvojúde v otvorení. No a v tejto chvíli sa tá čierna uvedomila, že vlastne toho jazdca nemá ako pokryť partiu zdala, pretože ak by zabránila šachu akýmkoľvek spôsobom, napríklad strelec na D7, síce napadla dámu, ale dáma jednoducho vyhodí toho jazdca, no a bielý má o figuru viacej a nič mu nehrozí a partiu môže pohodlne vyhrať. Verím, že takéto chyby sa vám už nestanú, naopak môžete ich využiť pri získaní rozhodujúcej výhody vo vašom otvorení. No a pokiaľ sa vám tieto videá páčia, budeme rád za zdieľanie, like, odber kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.